Viem, že rok 2025 je už v plnom prúde, ja by som veľmi rád ešte spravil jednu veľkú hrubú čiaru za rokom 2024 a preto si v dnešnom videu zrekapitulujeme môj rok 2024. Obľúbený interpret za rok 2024, tu mám dvoch, jedným z nich je Viktor Šín, ktorý za posledné 3 roky vydal 3 raketové albumy a tento človek by mohol ísť znova študovať hudbu na vysokú školu. A potom druhý je Spaceboy, ktorý ma jeho tohtoročnou tvorbou neskutočne bavil a ja len dúfam a prajem mu, že skôr či neskôr vybuchne a stane sa z neho veľmi známy umelec. Obľúbené skladby alebo skladba za rok 2024, tu ich mám viacero. Vybral som také dve, ktoré ku koncu roku si našli miesto v mojom srdci. To je Syndrom. A potom jedna zo starších pesničiek Viktora Šína a to sú Stíny, ktoré som mal minulý rok na repeate v hlave a v slúchatkách a na telefóne a na Spotify a na YouTube a všade, kde sa dá, asi stále. To je pesnička, ktorú nové poznám od hora, zo spodu, z boku, z vrchu, z jednej strany, z druhej strany, z tretej strany. To je jednoznačne obľúbená pesnička minulého roka, aj keď je už trošku staršia, ale počúval som ju minulý rok, že stále. Najviac sledovaný tvorca za rok 2024. U mňa to bol jednoznačne Vidrail, Dušan. Vidrail ma neskutočne bavil tým, aký effort dával do tých videí. Tie videá mali hlavu aj petu a z jednej strany ma aj bavili, z druhej strany ma aj niečo naučili. Dušan to už je taká každoročná klasika, hej, však to už všetci poznáme. Najlepší seriál alebo film za rok 2024. Seriál som nepozeral úprimne asi žiadny minulý rok, ale čo sa týka obľúbeného filmu, tak ja som neskutočný fanúšik série Transformerov. Minulý rok vyšiel film, alebo ono to je skôr teda rozprávka, hej, Transformers 1, čo je vlastne celý ten počiatok toho konfliktu medzi Optimom a Megatronom a ako to všetko začalo a podobne. Nenaväzuje to úplne na film, ktorý si pamätáte filmovú trilógiu Transformerov, ešte úplne tých prvých. Tak tam Sentinel dorazí na Zem a podobne. Tu v tomto už spoiler, tí čo ste to ešte nevideli, tu v tomto dieli zomre už hneď na začiatku na Cybertrone. Podľa mňa toto je niečo, čo sa bude rozvíjať a myslím si, že to bude pokračovať. Má to veľmi dobre našlapnuté na to byť veľmi úspešnou sériou, či už filmovou alebo rozprávkovou. Najlepší športový zážitok za rok 2024. Majstrovstvá sveta v hokeji. Jednoznačne zápas Slovenska proti Belgicku na majstrovstvách Európy. Zápas medzi Slovanom a Midtjyllandom, ktorý rozhodol o tom, že Slovan postúpil do Ligy majstrov. Samozrejme, čerešnička na torte bol zápas medzi Slovanom Bratislava a AC Milanom, ktorý som videl naživo, pretože sen každého chalana, baby, psa, mačky, krávy, hocikoho, kto sleduje futbal, tak je si pozrieť naživo Ligu majstrov. Ja som túto možnosť mal dokonca dvakrát, pretože pár dní dozadu som sa bol pozrieť aj na zápas medzi Slovanom a Stuttgartom a musím vám povedať, že atmosféra na zápasoch Ligy majstrov je nepopísateľná. Vidieť hráčov, s ktorými hrávate vo FIFA alebo ktorých sledujete v telke naživo, reálne proste desiatky metrov od vás, do toho celá tá atmosféra na štadióne, proste je to niečo nepopísateľné. Ten, kto si to nezažil, tak nepochopí, aký úžasný pocit je to byť na tom štadióne. Kde všade som bol v roku 2024? Tak samozrejme, tí čo viete, asi to viete všetci, lebo to omielam asi úplne všade, lebo je to highlight môjho minulého roku. Bol som 2 mesiace v Amerike, bol som v New Yorku, bol som vo Washingtone, bol som pozrieť Niagarské vodopády, národné parky, okolité atrakcie, jedno z najväčších nákupných centier v celej Amerike. Hneď, ak som sa vlastne vrátil z Ameriky, tak som bol ešte s partiou v Chorvátsku na festivali Zrče, ktorý som si neskutočne užil, pretože to bol v podstate prvý taký väčší festival, ktorého som sa zúčastnil. Gleb, Rohony, Separ a podobne. Toto sú také nejaké highlighty, kde som bol za rok 2024. Ktorá hra ťa v roku 2024 bavila najviac? Tak tým, že ja som vlastne športovo ladený typ človeka, tak samozrejme je to NHL-ka, je to FIFA, klasika, ponovom už EAFC, či už to bola 24 alebo 25. Začal som minulý rok celkom hrotiť Rocket League, viem, že tá hra je vonku už asi XY miliard rokov, ale ja som ju začal hrotiť vlastne až minulý rok. Celkom som sa na ňu namotal, potom som to zase prestal hrávať a teraz sa do toho zase trošku dostávam. A potom som začal niekde v strede novembra hrotiť Fortnite. To
To je hra, ktorú som si povedal, že nikdy nezapnem, no nie, že nikdy, ale že ju budem hravať iba občasne, raz za čas, 1-2 krát za pol roka. Dopadlo to tak, že za posledný mesiac a pol som ju hral skoro každý jeden deň. Nakoniec vám ešte popíšem rok 2024 troma slovami: fascinujúci, zaujímavý a náučný. Fascinujúci pretože som zažil veci, ktoré som predtým v živote nezažil. Zaujímavý pretože ten rok bol sám o sebe zaujímavý. Náučný pretože som sa naučil veľa vecí, či už o svojom okolí, ale hlavne o samom sebe. Usporiadal som si v živote pár vecí, ktoré som chcel, a teraz už je len dôležité, aby som pokračoval na ceste, na ktorej som sa vydal, a dúfam, že vy budete pri tom so mnou. Len už sa nebudem roztápať, pretože ohľadom tohto som sa roztápal už 1 500 000 krát v každom jednom videu, ktoré som pravdepodobne natočil. OK, týmto by som chcel ukončiť rok 2024, dať za neho veľkú hrubú čiaru a takou hlavičkou sa vrhnúť do roku 2025, ktorého budete vy súčasťou. Ja dúfam, že budete jeho súčasťou, hej? Chcete byť jeho súčasťou, ja viem, preto dajte odber a dajte like na toto video, pokiaľ sa vám páčilo, a napíšte mi do komentáru, pokiaľ máte nejakú otázku, ja vám na ňu veľmi rád odpoviem. Ja som Paťo, vy si ešte užívajte deň, večer, noc a čau.